Milí priatelia, nerozumiem, nechápem a neverím. Práve som dočítal článok s názvom Nájomných bytoch sa stále nesvieti, ktorý vyšiel v piatkovom vydaní nášho regionálneho denníka. Pýtam sa, ako je to možné, že sa tam nesvieti, teda nežije a nebýva. Veď tieto byty na Antona Prídavku som takto pred rokom ako predseda sociálnej bytovej komisie podľa rôznych anonymných, chtivých a zákerných rečí mal netransparentne pridelovať svojim známym, kamarátom, asociálom, ba dokonca neprispôsobeným obyvateľom z lokality Stará Tehelňa. Vidíte? Pravda je úplne iná. Preto netreba veriť všetkému, čo kto kde napíša, čo kto kde povie. Nakoniec som si sám vedomý toho, že šíreniu bludov človek nezabráni, ale keď som raz dal slovo, tak ho dodržím. A ja som takto pred rokom dal slovo minimálne obyvateľom sídliska 3, že to tak nebude. A vidíte, že to tak nie je. A prečo? Lebo slovo robí poslanca.